Milí priatelia, tak teraz by som pohovoril krátko len o niektorých témach, ktorých som sa vyjadril ku palčivým otázkam prerokovaných na 2. septembrovom pléne v Štrasburgu. Poviem také 4 témy. Jedna z nich bola pripravovaný summit obchodovania s Čínou. Európska únia a Čína majú čulú obchodnú výmenu, ale samozrejme v mojom príspevku som hovoril, že nielen obchod je dôležitý, ale aj ľudské práva. Európska únia by mala byť ochrankyňou ľudských práv, mala by vo svete byť takým lídrom v oblasti ľudských práv a mala by vždy Číňanom pripomínať, že robia strašné priestupky v tejto oblasti. Je tam stále zavedená tá politika jedného dieťaťa, to znamená, oni odstraňujú štátnym spôsobom ďalšie a ďalšie tehotenstvá žien násilným spôsobom. Anglicky sa to hovorí forced abortion. Inde je to zločin proti ľudskosti, keď niekomu na silu toto vykonajú. V Číne je to bežné a my sa usmievame a kľudne s nimi obchodujeme. Ale čo je ešte horšie, alebo rovnako zlé je, že majú stále trest smrti a tento trest smrti je stále uplatňovaný najmä na ich politických oponentoch. Oni vlastne takýmto spôsobom vyfabrikujú, ako u nás kedysi v 50. rokoch, proces a odsúdia niekoho na smrť, aby ho odstránili jednoducho z politickej scény. Ďalšou takou otázkou, ktorú som aj ja artikuloval a vystúpil som k nej, bola bezpečnosť dodávok plynu. Kolega z mojej frakcie, Alejo Vidal Quadras, bol hlavným spravodajcom k tomu, aby v budúcnosti nedochádzalo k takým výpadkom dodávok plynu, ako sa to stalo aj našej krajine, keď vlastne vplyvom nedodávok ruského plynu cez Ukrajinu Slovensko sa ocitlo prakticky na pokraji zrútenia nášho energetického systému. Chcem povedať, že tie opatrenia, ktoré boli v tejto správe spracované, nie sú možno konečné, ale sú významným krokom dopredu, ako zabezpečiť dostatočnosť dodávok najmä plynu z iných tretích krajín. Európa je žiaľ závislá na ruskom plyne a potrebuje ho, ale ide o to, aby jednotlivé krajiny dokázali si navzájom pomáhať, aby boli navzájom prepojené, aby sa čím skôr riešil ten prístup od juhu, a aby tiež jednotlivé krajiny oveľa rýchlejšie kooperovali, aby sa nestalo to, čo sa stalo v Bulharsku a Slovensku, že prakticky sme už nemali žiadne zásoby. A nebyť priateľskej pomoci, najmä priateľov z Českej republiky a z Rakúska, tak by sme asi vtedy zle dopadli. Ďalšou krásnou témou bola téma o tom, ako sa máme starať o kraje, regióny. Je to taká problematika z regionálneho rozvoja, kde som tiež členom, ktoré sú buď veľmi vzdialené od centrálnych hlavných miest, ale hlavne mňa zaujímala tá časť, kde sa hovorilo o tzv. Horských regiónoch. Ľudia v horských regiónoch majú krásnu prírodu, majú nevšednú flóru a faunu, ale to nestačí, my musíme pomáhať aj ekonomicky a je našou základnou povinnosťou do týchto regiónov posielať tie fondy a tú pomoc, ktorá je im určená, ale ako si tam stále nedochádza. Veď keď len zoberieme niektoré obce u nás na Slovensku ako príklad, napríklad v Prešovskom, alebo v Košickom kraji, alebo na juhu stredného Slovenska, ale aj v niektorých obciach na Orave, na Kysuciach, tak myslím si, že oveľa viac tej európskej pomoci by sme adresne tam mali posielať. A ja som sa teda vyjadril, že oceňujem tú správu, ale mohla by byť ešte prepracovanejšia, aby tie mechanizmy dodávok eurofondov boli premyslenejšie a hlavne adresnejšie. Ďalšou dôležitou témou bola téma ohľadom liekov. Liekov pre pacientov, pre malých, pre dospelých, pre prestárlych, ale ide o to, že lieky to sú molekuly, ktoré majú pre použitie aj niekedy negatívne alebo nežiaduce vedľajšie účinky. Dnes sme vlastne prijali takú správu, ktorá hovorí o tom, že bude vytvorené jednotné centrum európske, kde sa budú zhromažďovať všetky informácie o liekoch
aj tie vedľajšie, aj tie negatívne, aj také, ktoré doteraz neboli popísané, aby v budúcnosti práve Európska únia dokázala pacientom poskytnúť prístup k takýmto informáciám, aby ľudia si mohli to na internete jednoducho nájsť, aby mohli konzultovať, aby mohli samozrejme byť aj informovaným pacientom, ktorý so svojím lekárom potom o predpísanom lieku môže ďaleko lepšie hovoriť a môže tiež upozorniť prípadne aj na vedľajšie účinky. Čo je cieľom takejto direktívy? To je jednoducho snaha nás, lekárov a únie, aj politicky pomáhať tým ľuďom, aby nevzali druhýkrát ten istý liek, aby neboli ohrození na zdraví, aby prípadne aj na živote. A tiež, aby sa nestávalo, a to by som chcel zdôrazniť, ako v minulosti, že na príbalovom letáku boli niekedy zase aj informácie, ktoré boli zamlčané. Spomínam si, že napríklad lieky, ktoré sú podávané, alebo prípravky, ktoré sú podávané ženám na riešenie antikoncepcie, často neobsahujú aj tie zlé, tie negatívne účinky takéhoto preparátu a vlastne ho robia lepším, ako v skutočnosti je a zdôrazňujú len tie pozitívne prípadné stránky a to je nesprávne, to by sa nemalo stávať, dokonca by som navrhoval, aby toto bolo postihované, aby farmaceutický priemysel nebol v stave zavádzať spotrebiteľa, v tomto prípade pacienta. No a na záver by som vás chcel poinformovať, ako niektorí viete, ja som vlastne spolupredsedom pracovnej skupiny Európskeho parlamentu pre bioetiku a bolo mojou úlohou na tomto pléne získať vynikajúceho prednášateľa pre skupinu poslancov zo všetkých politických strán. Sú to poslanci, ktorí sa zaujímajú o bioetiku a som rád, že budeme mať dnes príležitosť si vypočuť svetoznámeho profesora, ktorý je členom Európskej skupiny pre bioetiku, European Group of Ethics, ktorý je vlastne poradným zborom táto skupina Európskej komisie a priamo prezidenta Barrosa. A vlastne on nám bude hovoriť, ktoré tie palčivé témy v oblasti bioetiky mali v poslednom dobe na stole a ktoré spracovali a za akým výsledkom. Tak teším sa na živú diskusiu o palčivých etických a bioetických otázkach.